Ty kokot! Urobne klip, keď spadne. Ja spadnúť? Za koho máš? Čo si myslíš, že som mnohý? Dezolát nejaký? Ty kokot, tak to vôbec! Počúvaj, sa mi to nie bolo, ty kokot! Čiže pozriem, počúvaj, jak znovu pádem dolečeť, už neviem, znovu budeme pokračovať zajtra. Idem na niečo iné, pozriem si video, ukludím sa a pohoda. Čiže postele môžeš dávať skratky? To bolo čo? Speedrun World Record 25 minút, to si môžeme pozrieť. Som teda, jak to vypadá, ty kokos. Jak tam letí. Na tých miestach, kde som ja, vieš, že jak moc letí. Jasné, že to je nejaký Číňan. Don't look up. We need to get to the top. I'm sure we'll make it. I wonder what awaits us there? The unknown is frightening. 25.07. Tak je psychopat? Jak by to vlastne napadlo speedrunov, čo tá, jak stará je tá hra? It's very hard to make a choice when you don't know where. Tak si blázen, to čo tam dal zaskok. To je psycho. Sometimes it's hard to choose the right path, but don't be afraid. You can always repeat. We learn from our mistakes. Tu by som padol na 100%. Toto letieť po stojačky hore, tak si pán. Chlapské skoky? To je šťastko. Wow. On je tam, kde ty za 3 hodiny. Ticho, tu som nebol 3 hodiny, ty blázen, tu bol po pol hodine. Možno po hodine. On akože pocity alebo niečo, že žiadne nemá tento chalanisko. To je načalo, že on 25 minút letí hore, čiže letí. Stratil pár sekúnd. Sráč. Čo robí? Wow! Čiže by som dal ja speedrun, že by som dal pod 20 minút celú hru. Či to už dorál? Nie, som niekde hore. Mám to pustené na pozadí, odčera som nevypol komp kvôli tomu. Čus. Ahoj, Tommy, Doktor Díkes, Body, Lukfino, Jano, Ramborino, ďakujem chlani. Návod, hey, myslím, že skopírujem toto, čo robí. To get to the new one, you first have to make a jump and get off the ground, not knowing what the future holds. Návod, kúvam návod, idem skopírovať, jak beží, chat. Ja ti garantujem, že ja som bol na tejto pozícii, kde je on, viackrát jak on, chápeš? Ja poznám túto pozíčku, kde je lepšie jak on. Čo som tisíckrát padol. Nech povedať vám slova, ak som vedel, jak znie.
My father worked here as a driller. Počúvaj, po tejto tenkej veci sprintuje. I was afraid of him and hoped that one day he wouldn't come back from work. He drank a lot and often beat my mother and me, but that's in the past. You'll never make it to the top. You'll never make it, you bastard. Oh, I'm still scared of him. Práve pre takýchto kolo sú Číňania ako reci bannutí Diablo 4 HC Challenge, ale není sú Číni. No ukáž, kam skočí odtiaľ, to som zvedavý, ja beriem tú skratku aj ako on. Ja skáčem po tú vrtulu. Čo by myslí on? Ja nepodarím taký skok spraviť veľký. Tak ty si blázen! Čo to bolo za skip chat? On skipol pol sveta. Hej, môžem to slobnúť tam, kde som bol naposledy. V tej Ázii, kde si hore. Či ma to nebolo Squid Game? Čo ja viem, čo má to tričko? Chápeš to? Predstav si, on je tak ďaleko. Ty prasa, počúva, to je 8 minút si predstav. A to je fakt akože ďaleko toto. Všetko je dobrý, im tá hra až ani raz nebugla, ani nič, chápeš, to je dokonalý run. Jak sa mu to mohlo chcieť učiť speedrunovať, čak to je ďaleko ako prasa. Tak je dementné, nie? To čo malo znamenať? Jeden sa na ten balón kúkal.
keď sme my hrali a hovorím, že tak tebe, že tam sa nedá ani dostať. A on tam proste vyskočil. Ready, sme úplne, nemáme šancu. Kde si bol ty ready najvyššie? Ja už som bol ako včera fakt, že vysoko, fakt, že vysoko. Ja som bol nad ľadovým kráľovstvom nejakým, ty kokos, úplne. To je halu, že nie ješ ani v polke. Toto ešte nie je ani polka, si predstavol. Ask, and it will be given to you. Seek, and you will find. Knock, and it will be opened to you. I think I forgot to turn off the kettle at home. I need to go back. Or whatever. Pre to je jedna posiel, ktorú som sa bál použiť. Flying without wings is cruel fun. To nebude potom doskákať, že nie ten blázon. Ja som z tejto pozíčky ešte nepadol nikdy nižšie, jak tu. Zatiaľ teda. Vždy mňa nejako zachránil. Mne sa toto buglo, táto sračka. Chápeš to? Tak ty... Mne na to prepadlo pod tou strechu, chápeš to? On má inú verziu hry. Na jinou budovu, hej? Jak se kouká na to? To si ještě nebol, jasné, že jsem to bol. Education breeds confidence. Confidence breeds hope. Hope breeds peace. Kód na kleši už bol je clown. Kód na kleši je clown, nej Jožíka 7, takže mesiacov Tommy 42, Doktor 27, Budy 25, ako chlán, jahoďe. Ja som sa bál, že keď tu vyskočíme, sa dotknem tej sviečky a padnem kvôli nej, chápeš? Vidíme to myškou a dívaj sa tou ručičkou myšacou malou. The more I know, the less I know. Tu som mal včera šťastie ako prasa. Koľkokrát som ma tu zachránil včera? To all the foolish, happiness from madness. Wow. To all the smart, woe from wit. Ale Seva. Ahoj, ďakujem ti, vibe.
Nikdy bol takto vysoko, bol ufón, ešte vyššie som bol. Čo vlastne, že stále som vyššie, jak teraz. Ešte ďalej, jak toto som bol. Teraz som kúsok pred týmto. To je šťastko. To pripadá, že to je úplne ľahké, keď to hrá on, že? Ten dement. Ja tam to všetko týču zaspíta, nie mňa. Tu som skoro, čiže z tejto lode som skoro vyskočil, lebo som nedal kam mám ísť a ona ťa má, jak ja sa sa odplavíš preč. A ja som z nej vyskočil, si predstav. Lebo som si nevšimol, že sa hýbe. Takže ja som 10 minút, čiže ja som kúsok na, za týmto asi. Nie, že kúsok, lebo teraz bude v Ázii, tak ja som niekde pri konci Ázii možno, bol najvyššie. Padol pri šachovnicu, ale bol som ako držený, prosím, ďadý, opičak. Nebol som, že nie, nebol som. Máš pravdu. You are about to meet the king of the world. He will answer any one question you have, and he will grant you one wish. Ja som blízko pri konci, chápeš to? Ja som bol ešte ďalej, jak je teraz a má 17 minút. To čo bolo? Fľaška ho vystrelila hore? Fľaška, strieľa? Tu som skončil niekde, to musím vyprúdiť všet. Aby som sa dokázal... Nemal by som to, že? Tu som niekde skončil všet. Jak tam šerná tá obrazovka, ak som liezol sem hore, tak tu som padol. Takže som 7 je som jeho 7 minút od konca čet. Jeho 7 minút. Dokáže tak to zabudneš? Myslíš? Dopozeraj mi to, ty zavri oči. Čiže vlastne ja to môžem dokúvať, lebo jak tam dáva skratky, ja ich nebudem používať, rozumieš? Many things were terrifying at night and became a laughing matter when daylight came. Čo mi to pomôže, keď neviem, jak to mám skočiť, chápeš? A on použije skratku a niečo, čo ja nepoužijem, lebo to je riskantné pre mňa, chápeš? Ja nebudem riskovať, že pádem dole. Komu dva, nech si vypne stream na chvíľku. Čo robí? Vypni to.
Cheater. Že cheater. Protože to odtěl to ještě zich z minutes. Pardon. Typek se tam patřil, když to vás mi nevšiml, fakt. Favela znovu. Uvidíš konec? Bože, že jsi taky retardovaný. Normálně, že uvidíš konec taky to, samozřejmě, že ho uvidím, lebo to prejdem, čet. Není to jedno, jde to prejsť. Jsi normálně dementný.